Dnes mám na vás jednu kontroverznú otázku a štyri prosby. Tak začneme tou otázkou a budem rada, ak mi odpoviete zdvihnutím ruky. Kto z vás je tu dnes single? Ako sa cítite, keď dosť? Ako sa cítite, keď túto otázku položím? A kladie vám ju vôbec niekto? Je to pre vás normálna vec, ako povedať svoje meno? Alebo máte, ani neviete prečo, pocit hanby? Možno ste single a ruku ste nezdvihli. A možno ste sa poriadne popozerali po miestnosti, s kým sa tu dnes dá zoznámiť. Všetky možnosti sú správne a o týchto pocitoch sa dnes budeme rozprávať hlbšie. Čisto štatisticky a vecne je predsa úplne samozrejmá vec, že v istom bode alebo bodoch nášho života sa ocitneme bez partnera. Mnohé vzťahy predsa nevychádzajú. Takže medzi nimi mávame kratšiu alebo dlhšiu prestávku. Stretnúť človeka, s ktorým budeme chcieť dlhodobo zdieľať naše srdce a našu domácnosť, to predsa vôbec nie je jednoduché. Tak prečo máme tak často pocit, že sa máme hanbiť, keď zdvihneme ruku? Ja som mala dlhých 5 rokov na to, aby som mohla o tejto téme výdatne popremýšľať, takže tú odpoveď poznám. A poviem vám tu dnes vlastný príbeh. A možno sa vám bude zdať povedomý, lebo ste podobný prežili aj vy alebo niekto z vašich blízkych. Najskôr však spomínané 4 prosby. Nenechajme single ľudí z našich životov zmiznúť. Nemyslíme si, že nemôžu byť šťastní. Netvárme sa, že naše vzťahy sú dokonalé a nemlčme. Ja som v živote nikdy nebola single dlhšie ako 2-3 mesiace, keďže som stroskotanie jedného vzťahu automaticky riešila tým, že som sa pustila do nového. Chcela som sa zamilovať. Vždy som tvrdila, že život bez lásky je planý, takže som sa v podstate zamilovala vždy, keď prišla príležitosť. Sloboda pre mňa nebola hodnotou. Takto to trvalo dlho. Niektoré vzťahy trvali niekoľko mesiacov, niektoré trvali roky, až v jednom bode nastal zlom. A ten zlom nastal, keď som mala 33. Keď máte 33 a ocitnete sa v single svete, je to úplne iný svet, ako keď máte 25 ruku hore a v tej ruke gin tonic. Všetci okolo mňa zrazu boli zadaní. Bola som široko ďaleko jediný single človek, ktorého poznám. Riešili pôrodnice, svadby, prstienky. Ja som riešila rozchod. Vtedy som zistila, že svet okolo, alebo vo všeobecnosti svet, funguje v násobkoch dvomi. Ľudia sa stretávajú v pároch a tie páry sa stretávajú s inými pármi a nikto k tomu nepotrebuje Bridget Jonesovu. Cítila som sa ako piate kolo u voza, lenže ja som na tom voze potrebovala zviesť. Po rozchodoch totiž bývame zranení. Svet, ktorý sme roky budovali, sa nám rozpadne a nás to vypluje medzi jeho trosky. Tak ako mnoho iných ľudí, aj ja som vnímala rozchod ako vlastné zlyhanie. Vzťah, do ktorého som naliala tak veľa citov a snahy, sa mi nepodarilo zachrániť. A nedokázala som si predstaviť, že budem musieť začať od začiatku s niekým novým. Navyše som mala po 30-ke. Hlavou mi bežalo, že ak chcem mať deti, tak by som mala naozaj kopnúť do vrtule. Čas bežal a ja som sa hnevala. Hnevala som sa na seba, hnevala som sa na vesmír, hnevala som sa na rozprávky o princeznách, ktoré v mojom živote nevyšli, aj na americké filmy, ktoré sa končia happy endom. Pretože žiaden z tých happy endov nehovorí o slobodnej tridsiatničke, ktorá žije spokojný život a zažíva dobrodružstvá. O single živote hovoríme, ako keby to bol nejaký očistec. Nezadanosť je komunikovaná ako stav, ktorý má byť prudko dočasný. Ja som sa cítila, ako by som mala lepru. Nikto sa ma nespýtal, ako sa naozaj v skutočnosti mám. Všetci sa ma pýtali, no čo, už si si niekoho našla? A pritom neviem, tak žmurkli a čakali novinky, lenže ja som žiadne novinky nemala. Nikto ma nechce? Nie som dosť pekná? Skúste si uvedomiť, aká absurdná je tá otázka, ako začneme pochybovať sami o sebe a posudzovať podľa toho vlastnú hodnotu, či nás niekto chce alebo nie. Problémom pri tom bolo, že to ja som vôbec netušila, čo vlastne chcem. Single život má jasné nevýhody. Prvou z nich je, že keď niečo varíte, tak to jete 3 dni a potom na štvrtý to vyhodíte, lebo vám s tým nemá kto pomôcť.
Ďalšou nevýhodou je osamelosť. To je niečo, s čím sa ráno budíte a večer zaspávate, až kým to nevyriešite. Je to nedostatok elementárnej ľudskej blízkosti, nehy, lásky, pozornosti. Čiastočne sa dá nahradiť inou láskou k iným ľuďom. Môžete si kúpiť psa, alebo si môžete nájsť priateľa s výhodami, alebo si na to môžete zvyknúť a naučiť sa mať tú samotu rád. No ani vtedy ste ešte nevyhrali, pretože prichádzajú ľudia s ďalšími otázkami, ktoré považujú za small talk. Lenže pre single ľudí to žiaden small talk nie je. Kam ideš na dovolenku? Otázka nie je kam, ale s kým. Single ľudia musia dávať špeciálny pozor, aby sa neocitli v sociálnej izolácii. Pretože, ako som už hovorila, svet funguje v pároch. Tak poďme po týchto prosbách. Nenechajme single ľudí zo svojich životov zmiznúť. Zoberme ich von. Dajme im najavo, že niekam patria, aj keď nežijú v pároch. Je hrozné, keď sa vás ľudia dookola pýtajú, či ste si už niekoho našli, a ešte horšie je, keď sa vás to prestanú pýtať, lebo vedia vopred, čo im odpoviete. To bol presne bod, kedy ja som sa rozhodla, že treba rázne konať a prihlásila som sa na Tinder. Mala som totiž to pocit, že pre svoju budúcnosť musím nejakým spôsobom pohnúť prstom a tak som tým prstom začala swipovať. Problém bol, že som začala swipovať prevažne doľava. Iba mne a Chuckovi Norrisovi sa podarilo vyradiť všetkých potenciálnych partnerov v okruhu 20 kilometrov za jeden jediný večer. Možno to bolo aj nastavenými kritériami. Musí byť príťažlivý, ale nesmie byť príťažlivejší ako ja, lebo z toho mám komplex. Žiadne fotky z lyžovačky ani adrenalinových športov, lebo z toho mám tiež komplex. Žiadne fotky z podhradu na dvojitú bradu, lebo ani neviem prečo, ale vyradila to naozaj veľa kandidátov. Žiaden anonym ani sexuálny predátor musí napísať prvý, musí vedieť zostaviť súvetie a tak vlastne musí byť inteligentnejší ako ja. Veľmi zaujímavé, že z tohto žiaden komplex nemám. Tušite správne, bola som ďalej single. Možno máte pocit, že toto je minoritná téma, ale ja sa stavím, že každý z vás pozná niekoho, kto sa nikdy nevydal ani neoženil. Niektorí z tých ľudí majú po 30-ke a niektorí už majú po 60-ke. Títo ľudia v spoločnosti žijú, ale sú tak trochu neviditeľní. Jedným z dôvodov je, že my ich tak vlastne postupne, prirodzene, pomaly zo svojich životov vynechávame. Trávime čas s partnermi, s rodinami, jednoducho s ľuďmi, s ktorými máme spoločné radosti a starosti a je dosť možné, že so svojou single kamarátkou sa neporozprávate o tom, ako rastú zúbky, kakáte, papáte a máte starosti so škôlkou. Druhý dôvod tejto neviditeľnosti je, že single ľudia málokedy hovoria o tom, že sú single. Nevedia ako, spoločnosť nevie ako. Tá debata väčšinou skončí nejakými frázami typu o, čo má prísť, to príde, alebo prichádza spoločenský tlak. Mala by si si už niekoho nájsť. Nebudeš mladá navždy. Nemala by si byť taká vyberavá, lebo zostaneš na ocot. A moje obľúbené, tik-tak. Hodiny tikajú. Staré dievky a starí mládenci zažívajú veľkú dávku spoločenskej stigmy. Buď ich ľutujeme, alebo ich ohovárame, alebo oboje. Moja druhá prosba. Nehovorme, že ľudia bez partnera nemôžu byť šťastní. Nie je to pravda. Oni sú často šťastnejší ako tí zadaní. Keď sa pozriem na celé to moje obdobie spätne, problém ani tak nebol v tom, že som bola single. Problém bol v tom, že som z toho mala pocit menej cennosti. Pocit zlyhania za to, že si ľudia nemôžu zatancovať na mojej svadbe a vystískať moje batoľa. Mala som pocit, že som zlyhala v nejakej elementárnej povinnosti, ktorá mi bola od malička vštepovaná, že sa mám stať manželkou a matkou. Určite je to moja vina, lebo som kariéristka. A navyše nie som dosť pekná.
Mala som také výčitky zo samoty, že som zabudla normálne žiť. Mala som tunelové videnie, v ktorom život bez partnera nedával zmysel. A ušlo mi, že môj život dával zmysel. Za tých 5 rokov som kúpila byt, ktorý som premenila na domov. Zmenila som prácu, postúpila som v kariére. Spravila som si vodičak, ktorý som naozaj dlhé roky odkladala. Stala som sa milovanou a milujúcou krstnou mamou. Mala som veľa času na priateľstva a pochopila som, akú veľkú hodnotu majú v našich životoch. Som novinárka. Svoju prácu občas milujem a občas ju nenávidím, ale pravdou je, že v mojom živote zaberá veľké miesto. Nie je to len o nejakom osobnom naplnení. Je to o zvedavosti a je to o túžbe prinášať príbehy a na mnohé z tých príbehov nezabudnem do smrti. O tom, ako zdravotné sestry umývajú zomierajúcich pacientov, o tom, ako mi ukrajinské ženy rozprávali, ako na kolenách prosili Čečencov, aby ušetrili ich deti. Toto nie je kariéra. Denne stretávam politikov, vidím, ako politika formuje charaktery, ako ich kazí alebo ako ich odkrýva. Tých, ktorí klamú alebo sú zbabelí, môžem konfrontovať. Toto naozaj nie je len kariéra, je to o osobnom naplnení. A nič z toho by som nezažila, keby som sa pred 5 rokmi vydala a mala deti. Prestaňme single ľudí ľutovať a ponižovať rôznymi poznámkami typu, že by si mali rýchlo niekoho nájsť, lebo zostanú na ocot. Single ľudia sú súčasťou tejto spoločnosti a tvoria hodnoty a mali by sme to konečne vidieť na vlastné oči. Celý život nám niekto hovorí, že vo svete hľadáme nejakú svoju druhú polovičku, spriaznenú dušu alebo druhé krídlo, s ktorým budeme lietať. To je nezmysel. Nerodíme sa ani nezomierame v pároch, nie sme poloviční ľudia. Vzťah nemá byť vykúpením z prázdnoty. Naše sebavedomie nám nemá doplňať iný človek. Ak nie sme spokojní a šťastní sami, vzťah to len veľmi ťažko zachráni. Nie som vedec ani psychológ. Neprinesol som si žiadne štatistiky, dáta, ani zaujímavé analýzy a vlastne nemám ani poriadnu prezentáciu. Mám len tento svoj vlastný príbeh. A stojím tu len preto, že nikto iný o tom nerozpráva. Aha, tu som dokonca v tej prezentácii niečo zabudla. To je neuveriteľné. Je to ťažké hovoriť o tom, pretože žijeme vo svete, kde sa tvárime, že všetci žijeme dokonalé životy, chodíme na fantastické dovolenky, máme úspešné kariéry a máme krásne tela. Prestaňme si navzájom klamať. Nemáme. Tým, že pracujem s informáciami, vidím, ako často a o čom všetkom ľudia nechcú rozprávať. My tu vlastne máme také systematizované mlčanie. Bojíme sa vytrčať z davu, čo povedia iní ľudia. Lenže my sme tá generácia, ktorá to má meniť. Ako to chceme meniť, keď sme ticho? A ja som mala pocit, že mi nikto nerozumie a že som neviditeľná, pretože o týchto témach žiaden človek nerozprával. Chvíľu by to trvalo, ale potom som prišla na to, že tým človekom vlastne môžem byť ja. A začala som o tom písať. A potom mi docvaklo, že toto vôbec nie sú minoritné témy. Z tých tém sa stal virál. Potom som si chvíľu myslela, že robím nejakú fantastickú verejnoprospešnú činnosť tým, že lámem toto tabu. Ale nakoniec mi došlo, že to pomohlo vlastne najviac mne samej, lebo ten pocit hanby som vymenila za pocit slobody. Odporúčam vám to. Nemlčme tak ohlušujúco. Samota nie je jediná vec, o ktorej mlčíme. Mlčíme o depresiách, o terapiách, o neverách, o potratoch, o chorobách. Mlčíme o smrti. Tá vražda, ktorá sa stala
dvojnásobná vražda, ktorá sa stala na Zámockej. Odvtedy sa dosť veľa o tomto mlčaní hovorí. My totiž mlčíme o akejkoľvek inakosti. Necháme sa vláčiť spoločenským diktátom, hoci väčšina z nás ho nespĺňa. Môžeme dopriať ľuďom, aby boli šťastní, aj keď vypadli zo spoločenského nejaké škatulky. Môžu byť šťastné staré dievky, môžu byť šťastní LGBTI ľudia, môžu byť šťastní ľudia s postihnutým, Rómovia, chudobní, slobodné mamičky, doprajeme im to? Vytrčať z davu totiž nie je hanba, to je odvaha. A to je ten zajtrajšok, ktorý dnes spolu tvoríme každým jedným vypovedaným príbehom. Nemusíte o tom rozprávať na konferenciách alebo o tom písať blogy. To tabu môžete prelamovať každý z vás vo svojom vlastnom prostredí a postupne. Shodou okolností, ja už o tomto svojom príbehu vlastne rozprávam v minulom čase, lebo už single nie som. Až teraz začínam chápať, aké to je nebyť s niekým, len preto, aby som s niekým bola. Aby mi neušiel vlak. Ale preto, že sa k sebe hodíme. Som s mužom, ktorý mi je rovnocenným partnerom, ktorého obdivujem. Ak by bol niekedy na Tinderi, tak by asi splnil všetky moje kritériá, ale nestretla som ho na Tinderi. Stretla som ho vďaka práci a kvôli vojne. Teraz to síce vyzerá ako jeden z tých happy endov, ktoré som tak neznášala, ale pointa je v niečom inom. Vzťahy sú krásne, ale nie sú jednoduchšie ako samota a nie sú garanciou šťastia. Preto by sme si mali vyberať slobodne, s kým sme a či vôbec s niekým.